Máme pravidelný sex a aj tak pozerá porno. Asi som neschopná. Buď v pohode, dievča, uvoľni sa. Žena asi nikdy neporozumie pocitom muža podobne, ako muž nikdy nepochopí kojenie či menštruáciu žien. Keď sa uvoľníš, prestaneš sa trápiť myšlienkou, že si neschopná. Je to problém? No tak dobre. Možno si matematický typ a potrebuješ mať na všetko vysvetlenie. Tak si skús položiť otázku. Aká je pravdepodobnosť toho, že vždy v zhodnom čase a s rovnakou intenzitou budete mať obaja chuť na sex? A pozor, ešte aj, že budete mať rovnakú predstavu o tom, čo by ste práve s partnerom spolu radi robili. Veď vieš, na čo myslím. Pravdepodobnosť takýchto situácií ti vyjde neočakávane nízka. Zblázniš sa preto? Budeš obviňovať seba? Nie. Veď ty nemôžeš za to, kedy máš chuť na sex a kedy nie. Nie si žiadna sex mašina, ktorá funguje na zatlačenie gombíka. A predstierať orgazmus len, aby bol chlap spokojný, dokedy ťa to bude baviť? Buď otvorená voči svojmu milému. Povedz mu, že ho máš rada, ale že práve nemáš chuť na sex. No, a je to. Chvíľu ešte bude dobiedzať, ale ak si budeš stáť za svojím, napokon sa s tým tvoj samec nejako vyrovná. Juro si napríklad našiel milenku. Jozef si dáva studené sprchy, športuje a drží bobríka vytrvalosti až do najbližšej naškrobenej plachty. Fero, ten sa s tým nepára a urobí si to sám vo vani. Karol veľmi podobne, len má rád okolo toho nejaký príbeh, tak si predtým pozrie nejakú soft erotiku. No a Gejza nemá čas na kultúru, tak si pozrie tvrdé porno a je so svojím chtíčom raz, dva hotový. A pritom všetci milujú svoje ženy. Nepochopiteľné? Milenky a naškrobené plachty spôsobujú problémy. Chcú časom hlbší vzťah alebo dobrý prací prášok. Asketizmus a porno zás vedú muža k osamelému telesnému životu. Preto ty si tou najlepšou alternatívou, čo tvoj muž má. A on to dobre vie. Napriek tomu, že pozerá porno. Prečo ho teda pozerá? Možno ťa len nechce znásilniť. Alebo ťa má skutočne rád. Zhrnutie. Potreby sexu muža a ženy sú rozdielne. Ako v čase, tak aj v intenzite. Nemať chuť na sex neznamená neschopnosť. Netreba sa pretvarovať. Porno je len jeden zo spôsobov, ako sa vyrovnať s nechuťou partnera. Nakoniec, aj tak partnerka je tou najlepšou alternatívou na sex.